Ak ste niekedy boli na školení alebo na workshope, tak pravdepodobne poznáte taký ten základný príznak účastníka, ktorý sa vracia z workshopu. Je plný informácií, nadšený, motivovaný do toho, aby vyskúšal to, čo sa na školení alebo na workshope naučil. No a pokiaľ ste na školení boli, tak potom poznáte aj ako takéto odhodlanie alebo takáto motivácia veľmi často dopadne. Za pár dní, niekedy sú to 2, niekedy 3, niekedy je to týždeň, to počiatočné nadšenie opadne a my sa ako účastníci workshopu dostávame opäť do starých zabehaných kolají a za 2 týždne si už ani nespomenieme, že sme na nejakom workshope boli. Ako sa vlastne s niečím takým vysporiadať? Ako docieliť to, že poznatky, ktoré získame na nejakom školení alebo na nejakom workshope, naozaj budú pre nás užitočné aj z dlhodobého hľadiska? Toto je otázka, ktorú si položíme v tomto videu. Vitajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor a coach a chcem sa s vami porozprávať o tom, ako by ste vy ako účastníci školenia alebo workshopu, ktorého ste sa zúčastnili, mohli z tohto workshopu získať čo najviac. Každý dobrý lektor sa vás na záver školenia opýta, čo si odtiaľto odnášate, čo ste sa naučili, čo je ten základný prvok, element, ktorý vám dáva ten pocit, že toto školenie bolo pre vás prínosné alebo užitočné. V niektorých kurzoch dokonca na záver kurzu vypracujete aj nejakú záverečnú analýzu alebo nejaký akčný plán, v rámci ktorého si napíšete nejaké konkrétne body, ktorým sa budete po školení venovať. A toto je určite dobrá vec, ktorú môžete bez ohľadu na to, či vám s tým lektor pomôže alebo nie, urobiť. Ak ste teda na nejakom školení a blíži sa ku koncu, položte si otázku, čo z tohto workshopu, čo z tohto školenia bolo pre mňa najzaujímavejšie? Čo by som vedel použiť, čo je pre mňa aplikovateľné? Keď nad tým uvažujete, nedávajte si nejaké veľké zámery alebo veľké ciele. Veľmi často sa totiž stáva, že pokiaľ ľudia v tom nadšení chcú z toho workshopu aplikovať čo najviac, tak nakoniec neaplikujú nič. Ak ste na školení, vyberte si možno jednu alebo dve kategórie, možno jednu alebo dve oblasti, ktoré sú pre vás dôležité, ktoré sú pre vás zaujímavé a o ktorých si myslíte, že ich aplikovanie alebo ich zmena by vo vašom reálnom, osobnom alebo pracovnom živote mohla mať teda taký najvýznamnejší vplyv. Takže uvažovať nad tým, aké oblasti, možno aké témy, možno jedna vec, ktorá ma inšpirovala na školení, o ktorej viem, že ju viem uplatniť v reálnom živote. Uvediem veľmi jednoduchý príklad. Predstavme si, že ste boli napríklad na školení time managementu a jedna z mnohých techník, ktoré ste sa na workshope naučili, je, že je dobré vytvárať si na začiatku pracovného týždňa nejaký zoznam, nejaký to-do list, ktorý vám pomôže mať prehľad v úlohách, ktoré vás čakajú. Keď si v závere školenia poviete, áno, toto je jedna aktivita, toto je jedna vec, ktorá mi dáva zmysel, ktorú vidím ako ľahko realizovateľnú a uplatniteľnú, tak ju so sebou zoberiete a budete sa ju snažiť skúšať, povedzme, v priebehu jedného alebo dvoch týždňov. Všimnite si, že hovorím o jednej naozaj veľmi drobnej a veľmi konkrétnej skutočnosti, pretože pokiaľ budete pracovať s nejakými konceptami, veľkými teóriami, niečím, čo sa neprejavuje zmenou vášho správania, a tá zmena je naozaj o tom, že dovtedy ste nerobili žiadne to-do listy alebo checklisty a zrazu ich začnete robiť, tak to je práve to, čo by malo byť výsledkom každého školenia alebo nejakej vzdelávacej aktivity. Že tú teóriu alebo to, o čom sa rozprávate na tom školení, že sa to pretaví a začnete robiť niečo inak. Ako potom pokračovať s tým? Takže odchádzate zo školenia, vybrali ste si možno jednu, dve, možno maximálne tri konkrétne činnosti, aktivity alebo oblasti, v rámci ktorých chcete urobiť nejakú intervenciu. Ako s tým pracovať potom doma? Prvá vec je, aby ste sa k obsahu toho školenia nejakým spôsobom vracali. Ideálne je, keď máte nejaké vlastné poznámky, do ktorých občas nakúknete. Prípadne môže to byť aj o tom, že máte nejaké študijné materiály, tak naozaj ich nepoužijete len na to, aby ste ich vložili do poličky, kde na ne bude sa dať prach.
ale vrátite sa k ním. Prípadne vám lektor mohol odporúčiť nejakú odporúčanú literatúru alebo pozrieť si nejaké video, napočúvať nejaký podcast. To sú všetko veci, ktoré po tom školení vám predlžujú takú tú pamäťovú stopu tých poznatkov, ktoré ste sa na tom školení naučili. Je dobré takisto, keď o tých informáciách, o tých myšlienkach, ktoré ste získali, keď o nich hovoríte s niekým iným. Ono je totiž celkom dobre dokázané, že najlepšie sa človek učí vtedy, keď sa niečo naučí a odovzdáva to potom ďalej. Pretože keď to máte naučiť niekoho iného, tak to musíte jednak chápať, musíte tomu rozumieť a jednak si to v tej hlave musíte upratať tak, aby pri tom vysvetľovaní tá druhá strana vám rozumela. A to je proces, ktorý vám veľmi účinne pomáha s formátovaním tých informácií, ktoré v tej hlave máte tak, aby ste potom s nimi vedeli ďalej pracovať. No a potom, keď máte, prejdú povedzme nejaké 2-3 týždne a máte nejaký nový návyk, lebo častokrát je to o tom, že vytvárate nejaký nový návyk alebo nejaký zvyk, napríklad hovorili sme teda o tých checklistoch alebo o tom to-do liste, tak sa môžete pustiť do nejakej ďalšej oblasti, do nejakej ďalšej témy, ktorú ste si z toho workshopu zobrali. Takže, veľmi stručne a jasne, na workshope, alebo priamo na workshope na školení, vybrať si, vytvoriť si nejaký akčný plán, ktorý bude zahŕňať to, že si identifikujem jednu, maximálne tri konkrétne oblasti a ideálne tri konkrétne činnosti, ktoré budem robiť potom, ako zo školenia odídem. Po druhé, vracať sa pravidelne k poznámkam, k odporúčanej literatúre, prípadne si aj nájsť veci, ktoré podľa môjho uvaženia súvisia s tou témou, a je to vlastne moja vlastná iniciatíva. Po tretie, skúsiť to niekoho naučiť, skúsiť niekomu porozprávať o tom, čo som sa naučil, čo som urobil tak a v takej forme, aby tá druhá strana bola schopná ten náš úspech alebo ten náš poznatok replikovať. Takže verím, že tieto tri jednoduché odporúčania vám pomôžu k tomu, aby ste si naozaj zo školenia zobrali čo najviac, aby to nezostalo pri takomto počiatočnom nadšení alebo motivačnom ošeli, ktorý sa nám na tých školeniach vyskytuje, ale aby naozaj to školenie malo reálny dopad na váš pracovný alebo osobný život a v tom vám samozrejme držím palce. Zatiaľ sa majte dobre.